čaká nás Femina taxi. Rúžový. Hello. Okay. Hello. Joko? Veverička! Čo? Podľa mňa čau mi nezobral v tom mašinu. Zapky chvataj. Pozdravujem všetkých Čechov aj Slovákov, všetkých pracujúcich tín, aj prvákov. Dáme tento týždeň čau aj s klipákom od 18, tentokrát len pre dospelákov. Someone who never asked for love, but knows how to take. Mad ethnic right now. I get it. Natoč seba. No tak ty si na tom není o moc lepšie teraz. Natoč si svoje gaťovka. Nie. Nevyriešim, a keď dojde benzín, budem chodiť peši, a keď to neretený. Posláme 2 dní na dovolenke a prší. Jak ináč? Jak ináč? Ty jeden. Kúknite za aký veľký, normálne jak moja ruka. Dnes už budeme odlietať domov, tak sme sa ešte zastavili v banku a povedali sme si, že budeme cestovať autobusy, ktorými cestujú aj oni. A takto tuto nejako vyzerá, majú to ventilátory. A ešte halúz je, že tu nemajú okna. Aha. A ďalšia vec, že ľudia, ktorí majú 170 cm alebo viac, tak proste neprejdú uličkou, pretože je to tu extrémne nízke.